Slovaky online každý deň. Slovenčina v reštaurácii. Druhá časť. Prepáčte, môžem poprosiť účet? Samozrejme, pán. Momentík, prosím. Tu máte váš účet. Ďakujem. Koľko to stojí spolu? Spolu to je 28,50 €. Platíte kartou alebo v hotovosti? Môžem platiť kartou? Áno, samozrejme. Prosím, vložte kartu do terminálu. Tu máte. PIN je potrebný? Áno, zadajte prosím váš PIN. Ďakujem, platba prešla úspešne. Výborne. Tu máte prepitné. Ďakujem veľmi pekne. Ako vám jedlo chutnalo? Bolo to fantastické. Určite sa vrátime. Tešíme sa na vás. Ďakujeme za návštevu a prajeme pekný zvyšok večera. Ďakujem. Naschledanou. Dovidenia. Prepáčte, môžem s vami hovoriť? Áno, samozrejme, pán. V čom vám môžem pomôcť? Toto nie je to, čo som objednal. Objednal som si steak, ale toto vyzerá ako kura. Prepáčte, pán. To je určite chyba. Pozrime sa na to. A navyše jedlo je úplne studené. Nie je to čerstvé. Veľmi sa ospravedlňujem za túto chybu. Môžem vám to ihneď vymeniť za správne jedlo. To nie je všetko. Čakali sme už 45 minút. Chcel by som hovoriť s vašim manažérom. Rozumiem vašej frustrácii. Zavolám manažéra. Momentík. Prosím. Dobrý deň, pán. Volám sa František a som manažér tohto podniku. Počul som, že máte problémy. Môžem vám nejako pomôcť? Áno, pán manažér. Situácia je veľmi nepríjemná. Doniesli mi nesprávne jedlo, je studené a čakali sme príliš dlho. Úprimne sa ospravedlňujem za všetky tieto problémy. To nie je úroveň služieb, ktorú chceme poskytovať. Môžem vám pripraviť nové jedlo zdarma. Môžete to pripraviť bez čakania? A chcel by som si byť istý, že bude horúce a čerstvé. Absolútne. Osobne dohliadnem na prípravu vášho jedla. Bude to maximálne 15 minút a samozrejme celé jedlo bude zdarma ako ospravedlnenie za túto nepríjemnosť. To znie rozumne, ale chcem, aby ste sa uistili, že sa to nebude opakovať. Máte úplnú pravdu. Preberiem to s celým tímom. Ešte raz sa ospravedlňujem a ďakujem za vašu trpezlivosť. Dobre, budeme čakať, ale len 15 minút. Rozumiem. Ďakujem za pochopenie a príležitosť to napraviť.